štvrtok 23. decembra. Začínajú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić pohostil dnes na pracovnom obede ambasádorov Kvinty a Európskej únie v Srbsku. Povedal, že mu je potešením, že môže pred sviatkami stráviť takýto čas s priateľmi ambasádormi a že ťažké témy budú rozoberať až po sviatkoch. Na obede sa sústredili na príjemnejší rozhovor o úspechu Srbska v roku 2021 a o plánoch na nový rok. Na pracovnom obede sa zúčastnil aj šéf delegácie Európskej únie v Srbsku Emmanuel Geoffrey, veľvyslanci USA Anthony Goffrey, Francúzska Pierre Cochard, Nemecka Thomas Schipp, Talianska Carlo Locascio a Anglicka Sean McLeod. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí prijala zmeny zákona o finančnej podpore rodinám s deťmi, podľa ktorých od 1. januára za každé prvorodené dieťa dostanú rodičia 300 000 dinárov namiesto doterajších 100 000, uvádza Taniuk. Dnes sa konalo 16. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom bolo schválených niekoľko rozhodnutí, medzi nimi aj návrh rozpočtu obce na ďalší rok. Návrh na rozpočet bol 3,5 miliárd dinárov, čo je o 500 miliónov viac ako tohto roku a po kratšej rozprave bol tento návrh väčšinou hlasov schválený. Odsúhlasený bol aj program činnosti na rok 2022 pre tie spoločnosti, ktorých zakladateľom je obec, a to sú verejnokomunálny podnik Čistoťa, vodovoda kanalizácia Toplana Urbanizmus a obecná bytová agentúra. Vymenovaní boli členovia dozornej rady viacerých verejných podnikov a prijatý bol aj návrh rozhodnutia o zmene a doplnení plánu detailnej regulácie centrálnej pracovnej zóny obce Stará Pazova. Na zasadnutí bolo prítomných 46 z celkových 53 poslancov a bolo to ich posledné zasadnutie v tomto kalendárnom roku. Prítomní boli aj náčelník obecnej správy Dušan Uzelac so spolupracovníkmi a členovia obecnej rady. Poslanecké otázky sa týkali najmä zlepšenia bezpečnosti v doprave, konkrétne v Novej Pazove. Obec Stará Pazova sa nedávno postarala o očistenie divokej skládky v Surduku a na tom mieste bolo posadených 2000 mladých stromčekov. Dnes sa pokračovalo v akcii sadenia. Okolo cestných ťahov medzi Starou Pazovou a Starými Bánovcami sa sadia nové sadenice. Ide o mladé lipy, čierne a biele borovice či kríky. Predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič dnes obišiel práce zazeleňovania a vyhlásil, že s rovnakými akciami sa bude pokračovať aj v budúcom roku. Dnes ráno krátko po 8:30 sa stala dopravná nehoda na ceste medzi Starou Pazovou a Indiou, presnejšie pri niekdajšej benzínovej stanici Volan. Ako sa RTV Stará Pazova neoficiálne dozvedela, došlo k zrážke dvoch automobilov, pričom jeden skončil v kanáli. Doprava bola v tomto úseku spomalená. Polícia apeluje na všetkých šoférov, aby jazdili pomaly a opatrne, pretože v zimnom období je na ceste často poľadovica. Epidemická situácia v krajine sa zlepšuje, tvrdia odborníci, no upozorňujú na riziko šírenia nákazy počas vianočných sviatkov, keď sa očakáva príchod veľkého počtu ľudí zo zahraničia, medzi ktorými sú aj krajiny s veľkým počtom infikovaných novým omikron kmeňom. Prvý prípad nakazenia omikron kmeňom už dnes bol potvrdený aj v Srbsku, vyhlásila pre Tanjug Táňa Jovanovičová. Potvrdený bol u osoby, ktorá pricestovala z Botswany. Očkovanie proti koronavírusu je ešte dôležitejšie, to aj v období sezónnej chrípky, a občania môžu dostať obidve vakcíny v priebehu jedného dňa, oznámil riaditeľ Belehradského domu zdravia Zoran Bekyť. Pridáme aj najnovšie údaje zo stránky COVID-19. Za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných vyše 14 200 ľudí, z nich 1177 malo pozitívne výsledky. A konkrétny stav v Staropazovskej obci: za posledný deň 6 novonakazených a momentálne v celej obci 104 aktívnych pacientov. V sobotu 25. decembra sa v Obrenovci bude konať republiková prehliadka najlepších folklórnych súborov Srbska v organizácii Zväzu ochotníkov Srbska. Na tomto podujati bude účinkovať spolu 11 súborov z celej krajiny a Vojvodinu budú zastupovať 3 spolky z Pančeva, Báčkej Topoly a tiež mládežnícky kultúrno-omelecký spolok Svätý Sáva z Novej Pazovy.
sobotu 25. decembra v Surduku sa bude konať výročný, ale aj memoriálny koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Markovič, ktorý piesne a tance zachováva už 26 rokov. Na scéne v Dome kultúry sa okrem aktívnych členov predstavia aj veteráni folklóru, ako aj členovia orchestra, ktorý viedol doktor Grujica Milojevič, ktorému je tento večierok aj venovaný. Začiatok programu je o 18. hodine a vstupenka sa dá kúpiť priamo pred koncertom. Cena je 200 dinárov. Radosť prinášajú nielen víťazstvami na volejbalovom ihrisku, ale aj inými aktivitami. Volejbalistky z klubu Jednota Stará Pazova navštívili dnes špeciálnu základnú a strednú školu Anton Skála a pri príležitosti vianočných a novoročných sviatkov v spolupráci s detskými predajňami Švrťa prišli na návštevu s plnými rukami hodnotných a praktických darčekov aj pre žiakov, aj pre školu. Dnešná návšteva bola len jedným z mnohých spôsobov, ako sa volejbalový klub Jednota vie odvďačiť okoliu za podporu, ktorú klub a volejbalistky od Staropazovčanov stále dostávajú. V piatok polooblačno, slnečných intervalov bude viac do obeda a na obed. Po obede sa už nahrnú mraky a bude oblačno, ale sucho. Dážď sa očakáva až v následujúcich dňoch. Zajtra teploty dosť vysoké na toto obdobie, z minimálnych 6 stupňov vyskočia až na 13. Mierny vietor zafúka z juhozápadu. A na záver meninoví oslávenci. Dnes sú v kalendári mená Nadežda a Vlasta. Zajtra je Štedrý deň a meniny oslávia Adam a Eva. A my sa aj zajtra prihlásime s najnovšími správami. Dovtedy sa majte pekne.